Takže čaute ľudia, dneska hráme Grow Garden 2, takže som zvedavý, čo je takéto nové, lebo už som dlho nehral a tak proste. A to je kamaráta Dariusa, takže on to moc nehráva, ale ako mám pohode záhradku. Takže okej. Keď som zvedavý, koľko dostanem peňazí. Čo je daily deal? Ty vole. Ja si pozbierať aj vecičky tu, lebo tu sú veľa vecí. To je ináč väčšia šanca, keď máte akože zlaté, keď máte zlaté toto, proste plants, tak to je, zdá sa mi trošku väčšia šanca, že budú zlaté. Napríklad pozrite, toto je zlaté. Okay. So inventory. 1000, ne. To je veľa. Som úplne zabudla, že mám tu frogu. Že tak veľmi stať. Som ináč veľmi chcel ona. Toto a serpent. I malo. 10 000. A ináč dajte mi sub, lebo chcem aj ináč streamovať, takže dajte mi prosím sub, lebo potrebujem 50 subscribov, aby som mohol akože streamovať. To neviem, na čo to tak YouTube spravil, ale okej. Takže dajte plus sub. Ja, čo chceš? Okay. O? Ja tu mám ešte hento, počkaj. Ale kde to je? Okay. Máš mám tu šalomku. Skúsim tu počkať. Pozberám pár vecí. Ja som zabudol, okej. Kedy ešte to skúsim spraviť rád, dúfam, že na to je zabudol, lebo som vážne debil. To už je núdza? Sa nevšim. Kde je? Kde je? Dobre. Okay. Prosím, nech sa do neho griefnem ešte, tak zvore toto. A
že teraz to už konečne dám, že co je? Double or nothing cash. Je. Nejaký. So. Také je to v pohode teda. Ešte som zvedavý, koľko to bude s frogmi. Vlastne si kúpi frogku. Ale už si moja. Co to je? Okej. Ja to pozabávam tie frogky. Som miliónne žabka. Alebo zajko, kámo. Hihi. Počkaj, poznáte Moonwalk, že hihi. Ale chvíľu, že noc. Hell yeah. Čo je vlastne si čope? Karotky sú v pohode, to skupím, strawberry v pohode. Ja som zabila, že si nemôžem nič kúpiť. Moment. Čekať. Tulip. Týchto ja si nedám do zeme, že? Jaj. Brak. Asi to už... No, už ma to ani moc nebaví. Takže čaute ľudia. Toto je koniec videa. A dajte mi posúb, lebo som port. A čaute. Papa.